Akých ľudí si vážite a obdivujete vo svojom živote? Veľmi obdivujem ľudí, ktorí sú aktívni v pomoci iným. To znamená, že robia niečo, čo nie je pre ich vlastný užitok, ale pre druhých ľudí, že nejakým spôsobom slúžia. Dám taký konkrétny príklad jednej pani, ktorá ma neskutočne inšpirovala v poslednej dobe. Niektorí možno viete, že odkedy začala vojna na Ukrajine, tak sa aktivizujem a založila som občianske združenie, v rámci ktorého učíme Ukrajincov slovenčinu, takže ich prepájame s konkrétnym Slovákom, ktorý ich učí hodinku týždenne, volá sa to, že Badíci pre Ukrajincov. A v tej našej skupinke je kopec ľudí, ktorí sú veľmi aktívni v pomoci Ukrajincom a videla som tam jednu pani, Máriu, ktorá veľmi často písala, čo všetko proste riešila, vybavovala ubytovanie, tam nejakú materiálnu pomoc, stále proste riešila nejaké veci. A tak som si pomyslela, že wow, že to je úžasné, že si na to nájde čas popri práci, alebo však Boh vie, kde na to berie toľko času. Až potom som zistila, že táto pani Mária má veľmi ťažké štádium rakoviny, má za sebou niekoľko ťažkých operácií, trpí obrovskými zlými následkami, proste má kopec bočných príznakov, chodí na chemoterapiu niekoľkokrát do týždňa do Bratislavy. A napriek tomu, proste napriek takej nepriazni osudu, dokáže tak výrazne pomáhať iným ľuďom. Vo svojom meste pomohla vyše 200 Ukrajincom, učí mnohých slovenčinu, dokonca začína stále nové a nové projekty, aby pomohla ešte viac ľuďom. A mne popravde z takýchto ľudí padá sánka. Akože fakt, toto sú podľa mňa brutálne inšpirujúce osobnosti a mňa samú inšpirujú v tom, aby som sa snažila ten svoj čas na zemi tvoriť alebo teda využívať aj nejako produktívne a pomôcť iným ľuďom. Ako budujete vzťahy, aby ste mala správnych ľudí okolo seba a ako budujete svoje osobné vzťahy? Povedala by som, že vzťahy budujem dosť aktívne. Napríklad, keď sa s niekým spoznám, kto ma zaujme niečím, nejakou myšlienkou alebo skôr nejakým svojim postojom alebo hodnotami, tak veľakrát úplne aktívne sa tomu človeku ozvem, že počuj, chcem ťa spoznať, poďme na kávu alebo na obed a proste poďme pokecať. A musím povedať, že mi to veľmi dobre funguje, pretože s mnohými z týchto ľudí potom dokážem udržiavať vzťah niekoľko rokov a pravidelne sa stretávame a to je podľa mňa super. Na vzťahoch treba pracovať, o vzťahy sa treba starať. A mne osobne napríklad dosť pomohlo, keď som si pri nejakom dlhodobejšom plánovaní vypísala zoznam ľudí, s ktorými chcem tento rok udržiavať vzťah nejako pravidelne. A priebežne si ten zoznam pozerám a pokiaľ som sa s niekým už nestretla dlhší čas, tak sa mu určite ozvem a proste ideme sa stretnúť, alebo si zavoláme, alebo pokecáme. A takto si myslím, že sa treba o tie vzťahy starať, lebo proste inak sa to nedá. A keď ste sa s manželom spoznali, vedel kto si alebo čo je jazykový mentoring? No, nevedel. My sme sa s mojím mužom spoznali cez online zoznamku a mne na tom dosť záležalo, aby nevedel, ako keby o mne veci, pre mňa sa stretneme z internetu, čo si prečíta, rozhovory alebo čo. A bolo to dosť vtipné, lebo on sa ma samozrejme pýtal, že a čo robíš, však to je jedna asi z prvých otázok, čo si človek proste vymení. A ja som to nechcela prezradiť, tak som to tak hrála do nejaké vtipky a vždy som nejak stočila konverzáciu, ale už mu to bolo proste divné, už sme s ním asi 3-4 dní písali. A že ale teda čo robíš? Ja hovorím, potom ti poviem na stredku. Tak už keď sme sa stretli, tak hovorí, no tak mi teda povedz, že čo teda robíš, len dúfam, že nie si influencerka alebo blogerka. A ja som sa zasmiala, že no počuj, tak trošku obidve, lebo mám blog a nejakí ľudia proste odberajú to, čo píšem alebo hovorím na videách, ale neoznačila by som sa úplne za influencerku. No a potom som mu teda povedala, nič o tom nevedel, nepočul, ale teda potom, ako sme spolu začali chodiť, tak veľmi rýchlo zistil, lebo pomerne často sa mi stáva, že ma niekto spozná na ulici. A je to vždy také akože milé stretnutie, že v reštaurácii alebo len tak, že idem a ja vás poznám, vy ste tá jazyková mentorka, mám váš kurz alebo niečo podobné. A chvíľku mu to trvalo, že sa na to musel zvyknúť, ale akože nemá s tým problém. A tiež sa mi to nestáva zase až tak často, nie som taká celebrita. Ale teda nevadí mu to, nemá k tomu nejaký negatívny ani pozitívny vzťah. Keby ste mala dieťa, chcela by ste ho vychovávať multilingválne, prípadne ak by ste ho chcela podporovať v učení jazyku? A áno, určite, ak sa to podarí a budeme mať deti s mužom, tak by sme chceli deti vychovávať viacjazyčne, konkrétne v angličtine a v slovenčine. Môj muž našťastie hovorí anglicky veľmi plynule, využíva ju v podstate každý deň v práci,
Takže s týmto by snáď nemal byť problém, ale to sa asi uvidí až v praxi. Priznám sa, že o tom nemám nejak veľa naštudované, ale plánujem sa o tom vzdelávať, ak to jedného dňa bude aktuálne. Môj tým si inak robí srandu, že musí si svet počkať na to, aby jazyková mentorka Lídia mala deti, lebo potom konečne prídu metódy aj pre tie deti, že ako sa učiť jazyky, lebo doteraz som sa zameriavala len na dospelých, no tak možno áno, možno si treba ešte počkať. Používa tvoja rodina nejaké princípy alebo metódy jazykového mentoringu? Povedala by som, že nie. Ako to býva, obuvníkové deti chodia bose, takže z mojej rodiny sa momentálne nikto aktívne neučí jazyky, hoci si myslím, že by sa im to aj hodilo. A ja ich do toho samozrejme nutiť nechcem. Vedia, že majú k dispozícii moju pomoc, keby to potrebovali, ale nejako aktívne sa na to momentálne nepracuje. A čo sa týka žiť podľa tých princípov, tak ja osobne akože dosť tým žijem. Ja som celý jazykový mentoring vytvorila na základe toho, ako žijem svoj život, aké sú moje hodnoty. A to, že sa učím jazyky, tak ma to bavilo, aby som tomu venovala dosť času efektívne a systematicky, tak to sa snažím aplikovať aj na, v podstate aj na svoju prácu, na svoje plánovanie si života, na proste rôzne aktivity. A dosť sa mi to opláca, lebo mám pocit, že to je proste v podstate recept na úspech v hocičom, nielen v učení sa jazykov. A okrem jazykov, čo je tvoja ďalšia vášeň? Tak asi taká vášeň, ktorá je dosť spojená s tými jazykmi, je to cestovanie. Ja som v podstate celé moje 20. roky sa učila jazyky a zároveň cestovala dosť veľa a využívala tie jazyky počas cestovania a veď veľakrát to aj spomínam, že treba z ruštinu alebo svahilčinu, že som sa začala učiť kvôli tomu, lebo som chcela niekam vycestovať. Španielčinu som veľmi často využívala v Latinskej Amerike na rôznych cestách, takže to išlo vždy tak ruka v ruke. A práve teraz po covide som si tak pripomenula, ako strašne to mám rada, lebo som po 2 rokoch konečne vycestovala, išla som do Bangkoku na takú podnikateľskú konferenciu a už keď som bola v Ázii, tak som si samozrejme predložila výlet a na týždeň som si odbehla do Vietnamu, kde som teda trošku pobehala sama a úplne som si tak pripomenula, že ja to tak strašne milujem. Úplne to zbožňujem, proste ísť niekam, vôbec mi to nevadí aj ísť sama, viem, že vždy spoznám nejakých ľudí, nemám s tým problém. A proste spoznávam nové miesta, ja si úplne tak inak oddychnem na tých cestách, úplne vypnem, je to pre mňa proste najlepší relax, najlepšia forma dovolenky, akú poznám. A zároveň mám pocit, že sa strašne veľa učím pri tom cestovaní, lebo človek zrazu nie je v tej svojej bubline a nestretáva tých istých ľudí, ktorí proste riešia tie isté problémy, ale proste zrazu vidí, že na pár metroch štvorcových proste ako žije vietnamská rodina, 6-členná, hej, niekde v Hanoji. A je to proste iný svet. Mne to strašne veľa dáva. Vždy mi to tak otvorí oči a pomáha mi to tak zamyslieť nad tým, že aké výmoženosti tu máme a vôbec byť vďačný za to, ako dobre sa tu máme. A takže určite najväčšia vášeň cestovanie s odstupom. Ďakujem pekne za všetky otázky, ktoré ste nám poslali. Teším sa, že vás zaujímajú teda aj takéto možno iné, osobnejšie veci. A pokiaľ by ste si chceli viac prečítať o mne a o jazykovom mentoringu, tak viac info nájdete na jazykovymentoring.sk v sekcii o nás.